Trenčianska župa zriadila dve veľkokapacitné očkovacie centra. Jedno je v Trenčíne na Výstavisku a druhé otvorila 17. apríla v priestoroch zimného štadióna v Prievidzi. Kapacita oboch je 10 000 zaočkovaných za víkend. Doposiaľ však župa nedostala toľko vakcín, aby obe vakcinačné centra mohla efektívne využívať naplno. Kým v 15. kalendárnom týždni bolo pre Trenčiansky kraj alokovaných 3688 dávok vakcín, v 16. týždni je to ešte menej. Na aktuálny týždeň bolo pre Trenčiansky kraj alokovaných len 1811 dávok vakcín AstraZeneca. Následne po komunikácii prisľúbených maximálne 2800, a to aj na preočkovanie tých ľudí, ktorí už prvú dávku dostali. Ministerstvo zdravotníctva potvrdilo, že tento týždeň došlo k zníženiu objemu dávok vakcín od spoločnosti AstraZeneca. Z pôvodne avizovanej dodávky 40 800 vakcín môžeme počítať len s dodávkou v objeme 12 000 dávok očkovacej látky AstraZeneca. Preto rezort upravil alokácie pre kraje podľa počtov čakajúcich v čakárni na druhú dávku v jednotlivých krajoch a tak zabezpečil dostatočný počet vakcín na očkovanie pre učiteľov, ktorí majú dostať druhú dávku. Cieľom rezortu zdravotníctva je v maximálnej miere využívať kapacitu očkovacích centier. Je to však viazané na dodávky vakcín. TSK sa pre nízky počet vakcín rozhodol neotvoriť počas víkendu 24. a 25. apríla vakcinačné centrum v Prievidzi na zimnom štadióne. Obmedzené bude aj očkovanie na Výstavisku v Trenčíne. Ľudia sa tu budú očkovať len v nedeľu 25. apríla vrátane tých, ktorí boli na očkovanie prihlásení do Prievidze. Termín na druhú dávku dostalo približne 860 ľudí, zvyšných asi 1140 bude zaočkovaných prvou dávkou. Trenčiansky samosprávny kraj bude vyvíjať maximálne úsilie, aby získal na najbližší víkend viac vakcín a bolo možné opäť otvoriť veľkokapacitné krajské očkovacie centrum v Prievidzi a zabezpečiť tak očkovanie aj obyvateľov Hornej Nitry. Občania sa môžu aj naďalej prihlasovať na očkovanie do čakárne.